Ešte predtým, než video začne, ospravedlňujem sa za zlú kvalitu, pretože keď som točila to Geometry Dash, tak ja som úplne blbá a zabudla som vypnúť zvuk tej hudby, aby som rozprávala iba ja. A mal som tam lagy, tak užívaj. Geometry Dash. Ako vidíte, tak už nám niektoré levely prejdete, ale prejdem to ešte raz s vami. Takže začneme ten najľahší, a to je Terra Madness. Takže ideme. To by ste mohli na prvý pokus, ale no nedávno, bo sa mi to samozrejme seká, ako vždy. OK. Teraz idem to už mohli. Ja furt... To nereaguje, ja neviem, čo to je za zariadenie, to je tam, ja nechápem. Poď. No poď. To nie je to, čo treba aktivuje vyprostať. Postavíš? A teraz už zase budem to povedať. Takže tak. Zaraz że idę, zdaję. Nie to strasznie. Bum. Idziemy dołem. Kocim, bum. Bum! Nie! Ja sam umrę, to jest tych procentach. Nie. Najlepsze to jest tak? To jest nic tyle. Prości muszę mieć niestety. Na tą... O, kurna to... Dajmy bez Dragon Trigger na końcu wideo sekundy vrátime. Aby som pre tak 3 levely dneska, ale čo mohlo si teraz prejdete. Tak jo, Terra Madness, Dragon Trigger a Polar Gaze. Ja vidím chlapec dneska, než to videu. To je pravý nový diel. Tento príde ľahký Terra Madness. Takže to je pravda, že to bude na príklad. To je to na ktorom je jako... Tak to je tento. Nie! Prečo mi to iba tak niekedy skočí? Toto je hrozné. Ja nechápem to na to. Bum. Teraz to musím dať. Bum, jam, stop, gra, yes, bum, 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 stop, yes. Stop, jam, Nie to musi! Chodź! To musi... Ale prečo mi to nie skočí? Nie! Prečo to nie skáče? To nie skáče, halo? Halo? Takže nič z tohto. Tak, čau. Ide už to? Nejde to! Nie reaguje.